Dobre, pozrieme sa na našu dvojku úl. Tá je pomerne známa. Mali sme tu problém s tým vápenatením plodu. Respektíve pozrieme sa, ako to vyzerá. Takže v medníku vidím nejakú aktivitu. Dúfam, že aj tu nenájdem vajíčka, lebo to už potom idem rovno odozdať kuklu a idem sa venovať niečomu inému. Ale nie, tu vidím nektáry, nektárové prínosy. Žiaden plod, žiadne vajíčka, čo je fajn. Takže zatiaľ si môžeme povedať, že takto. Že sa nosí. Ako nektáru teraz je, lebo aj keď teda začínajú hospodári a kadekto upozorňovať na sucho, tak tu sucho nie je, nektár je. Tie rastliny, lúčne kvety a nejaké kríky, čo tu máme, tak medujú vo veľkom. To je vidieť na tých prísoch, že my sme v podstate na tom teraz tak, keď som pozeral aj doma na včelníci včely, že tam už bude musieť pridávať druhé medníky. No, akurát tento rámik si nevšímajú, že tam bude musieť pridávať druhé medníky a že už sa pomaly viečkuje. Tuto je to pomalšie, ale ja už som o tom aj hovoril, proste tam sa aj rátalo s tým, že to včelstvo bude v tom najhoršom prípade mierne oslabené. Ale aktivitu tu vidím, prínosy tu sú, na niektorých rámikoch viac, na niektorých menej. Takže toto si dám naspäť, pozrieme sa do plodiska, ako to vyzerá. Matku hore nemáme, čo je fajn. Pozrieme sa v tejto časti. Troška aj teda podymím, ako to vyzerá s plodom, ako to vyzerá so zásobami. No, tu sú larvičky, vajíčka, nič zaviečkované momentálne, takže toto je taký, nazvime to čerstvejší rámik. Tuto vidím 1, 2, 3 viečka, ale tuto v strede sú už väčšie larvičky, menšie larvičky a tuto k okrajom, keď sa dostávam, tak sú vajíčka. To znamená, že je dobrá šanca, že aj tá matka tu volá, kde behá. Takže si pozriem ten rámik skôr, než ho niekam položím, aby som sa uvyhol tomu, že niečo spravím. Dobre, tu ju nevidím. Na chvíľočku odložím bokom. Ideme sa pozrieť na ostatné rámiky. Ja teda dúfam, že matečníky tu nebudú. Čo sa ale toho ochorenia týka, ono síce vo veľa menšej miere, ale stále tu pretrváva. To sú materské misky. Larvičky, vajíčka. Matku nevidím. Pretože som v plodisku videl, že včelky sa snažili vyťahnuť z vápenatenú takú larvičku a aj tu vidím jednu. Myslím si, že ten gel, čo im dávame, pomáha, ale
Ale uvidíme. Teraz má byť týždeň také chladnejšie počasie, keď by som už teoreticky vedel dať aj tú kyselinu mravčiu. Tieto divostavby dáme dole. Pôjde do sáčku. Takže uvidíme. Teoreticky je možné, že cez týždeň sa sem vrátim. Hop. Tu sú zásoby. Plod nie. Tam je medzistienka, ktorú stavajú. No. Pozrieme sa ešte na to. Tu sú nanosené zásoby, nektár. Takže to vyzerá byť v poriadku. Ešte sa pozrieme tu. Nič, tu zásoby. Dobre. Tento rámik im vrátim. Je plodový. Pozrieme sa ešte rýchlo do spodného plodiska, ako to vyzerá tam. Aspoň upácam tieto diviny, čo tu robia. Toto je trubčina, stavebný rámik. Tu sa to pomaly po kúsku liahne. Keďže tá matka kládla hore, tak tu nevidím vajíčka. Uvidíme. Pozriem sa, či tu náhodou nepobehuje, ale nemyslím si. To je robotničí plod. Nie nič. Dobre, tu nejaké náznaky na matečníky nie sú, našťastie. Toho priestoru, keďže boli trocha s tým vápenatením oslabené, tak toho priestoru si myslím, že majú viac ako dosť. Keď už som tu. Tak im dáme nový Apigard. To vápenatenie tu ešte je. Včielky pobehujú. Už? No. Ale vravím, možno, že im budeme dávať predsa len tú kyselinu mravčiu, však to nás nezabije, ale na to musia byť hodné teploty, pretože keď máte cez deň teploty 27 a podobne stupňov, to pre tie včely nie je dobre, tá matka by mohla prestať klásť, lebo má vysokú koncentráciu tej kyseliny v úli a mohlo by im to viac ublížiť ako pomôcť. A potom ešte máme jeden prípravok, ktorý by som mohol vyskúšať, ale o tom sa porozprávame niekedy inokedy. Zatiaľ situácia je taká, aká je. Je to lepšie, ale nie je to 100%. Ale zase je pravda tá, že s to pribúdajúcou teplotou a s ubúdajúcou vlhkosťou aj to vápenatenie sa vytráca. Plus ten Apigard
Dáme im čerstvý. Ja im ho takto úplne otvorím. To je jeden. A dáme aj druhý. Tak. Uvidíme, čo to bude. Zase o týždeň.